Sekunda sa mi skapíňa ruka. Proste robíš biznis? A odlietame 20. Nie, vždy sa darí. Jedem na videj, koblihy. Hello, tentokrát to konečne môžem nazvať Vlogmas a počujete to odo mňa prvý a posledný krát, pretože tých Vlogmasov je strašne moc. All I want for Christmas. Je deň do Vianoc. Počkaj. Zajtra sú Vianoce a chcem vás počas sviatkov a so sebou. Vôbec neviem, čo v tomto vlogu bude. Bude to totálne autentické. Prežijete s nami aspoň na 50% sviatky, alebo minimálne na 100% dnešné pečenie, pretože konečne idem piecť a môžem piecť. Som v diete, ale robí mi to brutálnu radosť, keď môžem piecť. Mne to nevadí, že to nebudem jesť. Ja potrebujem piecť. Dneska ideme robiť karamelový krémeš, Erikovej babky kysnutú, nie štrúdlu, ale koláč, ktorý vyzerá ako štrúdla s jablkami. Mám z toho strašný stres, pretože potrebujem, aby to chutilo ako od babky. A ešte zajtra pôjdem spraviť osie hniezda. Takže let's go. Ak sa pýtate, ako zvládame Vianoce cez prípravu, alebo prípravu cez Vianoce, tak dobre. Nemáme jednak na výber a jednak mne osobne to vôbec nevadí. Mne ide len o to, aby sme boli s našimi blízkymi, aby sme zase strávili spoločný čas a aby bol konečne pokoj a trošku sa svet a náš život spomalil. Takže yes. Aj by som si pustila nejaké vianočné pesničky, ale bojím sa copyrightu, takže to nejdem ani skúšať. Všade naokolo, keď otvorím Instagram, otvorím TikTok, otvorím Facebook, tak všetci pečú s nejakou sviečkou, s nejakým filmom, notebookom na pracovnej ploche, čo ja absolútne nechápem, pretože aj keď pečiem alebo varím, potrebujem mať čisto, potrebujem mať pokoj. By som nedokázala piecť a pozerať pritom nejaký vianočný film, pretože ja sa viem sústrediť na veľa vecí nepodstatných, ale to, čo je podstatné, sa neviem sústrediť. Takže buď pečiem, buď varím, alebo pozerám vianočný film. Tie hniezda sú najlepšia vec. Ja som videla jeden recept, už som ich robila aj minulý rok, aj rok predtým. Pridáva sa tam jedna ingrediencia, ktorá to všetko akoby obzvláštni. To vám ukážem zajtra. Je to totálne akoby odvec, ale je to strašne dobré. A najlepšie sú teplé. A najlepšie vonia u teplé, čo môžeme my v diete iba voňať aktuálne. Mne to akoby ani nevadí. Ja som žiadne Vianoce, nejako som nemala nejaké obžerstvo alebo niečo, ani Erik vôbec. To gro tých Vianoc vnímame aj ako kresťania úplne inak, aj povahovo asi sme nie akoby nejaký taký, že by sme vystrajali. U nás je to úplne akoby na takej duchovnej báze. Ideme najskôr spraviť karamel, pretože ten potrebujeme úplne vychladnúť v chladničke, aby sme ho potom dali na vrch. Potom pôjdeme na krém. Je to nepečený, takže robím ho prvý, lebo potrebuje nejakú dobu pobudnúť v chladničke. Takže najskôr dám najesť manželovi a potom do toho vhupneme. Hlboký hrnec. Budeme tam pridávať zohriatú šlahačku, aby to všetko nejako nevybuvlalo. Akože není toto extrémne nejaký hlboký, ale robila som to také minulý rok, tak to budem robiť aj tento rok takže verím, že mi to vyjde aj tento rok. Cukor, voda, nakoniec šlahačka, potom maslo, zamiešame karamel hotový, dáme vychladnúť a pôjdeme na plnku, čiže krém a budeme to skladať do takej formy karamelové sušienky, fejkové lotusky z Lidla. Čistá pracovná plocha. Áno, šefe, áno. Jedem na videj, koblihy, jedna poletka, rajčatová a jedem hoši, ja to tu fakčí. Toto keby v Hell's Kitchen alebo v Masterchefovi podajú, tak by ťa ten punčocháš, či ako sa volá, nakopal do zadku. Toto patrí do Erikovho brucha, nie do Masterchefa. Hej, ja vlastne ten karamelový krémeš robím iba kvôli Erikovému otcovi, lebo viem, že jemu strašne chutil. A áno, presne viem, čo chceš povedať. Erik sám osobne neznáša suché pečivo vianočné koláče. On potrebuje riadne masliaky, až na to, že teraz nebude nič jesť, ale predošlo Vianoce. Potrebuje riadne masliaky, plnkové, šťavnaté, takže preto krémeš, preto jablková štrudla a preto osie hniezda, lebo top. Dobre. Dneska som prvýkrát v živote kupovala v obchode slnečnicový olej ináč. Keď už ideme robiť riadnu babkinu štrúdlu, tak babka asi nedávala do štrúdly, teda do koláča olivový olej alebo kokosový olej. Že vraj, čím dlhšie necháte karamel variť, tým bude tmavší. Taká na recepte nebudem nič meniť, ty za 5 minút.
Tentokrát to dajú medium rare a to môže byť aj o 50 viac. Menej. Mám málo šlahačky na šľahanie a tu bolo byť 250, ale som 200. Čo sa stane? Nič sa nestane. Prečo mi nevie? Ale vyjde to. Čo zase? Ja rada experimentujem. A ja nemám už šlahačku, takže... Už to je? To je už koláč? Neviem, či sa mám na toto vyhovárať, že si chlap, alebo si v diete, keď sa na karamel spýtaš, či to je koláč. Je to sladké, je to koláč. Nie vždy sa darí. Už robím karamel na 3. krát. Už jednak nemám cukor a už nemám na to ani nervy. Či to vyjde 3. krát, ak nie, tak sorry not sorry. Nejdem to robiť. No mám pocit, že mi to zase nevyjde. Detičky, deti, čo to... Čo som spravila zle? To mi povedzte. No ešte tam tú šľahačku nejdem dávať, ani za svet. Dala som ju tam predtým a bolo z toho cukrové mlieko, či čo to bolo. No veď už zhnední. Oh bože, zase nič. Nevadí, ale my sa nezdávame. Ak nevyjde toto, ideme sa vrhnúť na kysnuté cesto. Čo sa stane, ak karamelový krémeš spravím bez karamelu? Tam v podstate viem improvizovať. Napríklad nedám karamel. No, počkať, už to hneď nie. Už to hneď nie. Už to hneď nie. Áno! Počkať, teraz to nemôžem pokašľať. Teraz to nemôžem pokašľať. Dobre, už to má takú hnedú farbu. Teraz tam lejem šľahačku. Teraz som sa rozhodla, že tam idem liať šľahačku. Yes. Tentokrát to vyjde. Tentokrát to vyjde. Tomu ver. Toto musí vysť. Don't judge me. Proste robím karamel 5. krát v živote. Prosím, že vyjdeš. Bože, no to zase vyzerá ako mlieko. Ako mám zachrániť karamel? Hodila som to znova na platničku a vravím si, však čo sa stane, keď to nechám bublať akoby stále. A zas a znova sa mi potvrdilo, že to chce iba čas. Bože, ale nech sa mi toto s týmto mliekom tu teraz ten puding nezdochne a nezkrcne, lebo mňa už tlak trafí, už nemám mlieko. Dobre, ale karamel vyzerá, že bude karamel, čo je veľmi dobrá správa a presne to chceme. Stalo ma to len 2 šľahačky na šľahanie a nervy. Puding máme, teda krém zatiaľ, ten necháme trošku vychladnúť, to môžete vidieť, ako krásne zústol. Bože, aspoň niečo. Ideme si vyšľahať mascarpone šľahačku a samozrejme zase cukor, lebo tento dezert je tak presladený ako... Vyšľaháme teda mascarpone so šľahačkou a potom tam budeme dávať ten puding. Takže poďme na to. Kokos, ja už som potom strácala normálne aj chuť ísť piec ten tvoj koláč jablkový, ty kokos. Potom to po karameli, že by som na 3. krát až spravila karamel, to neexistuje. To čo tu je? Zmizni. Fuj, jaký hmyz. Tento mixer mimochodom je starý ako ja. To mi dala moja mama a už nechcem v živote žiadny iný. Vlastne takto som chcela, aby si vyzeral. Karamelové sušienky, najskôr prvá vrstva, potom tam pôjde tento krém a potom zase sušienky, krém a navrch karamel, sušienky a sme hotoví. A vykašľam sa na sušienky. Toto je rodinka Beníkovská, prosím pekne. Ja sa to trápim v kuchyni, Erik tam niečo vrtá. Ale pozrite sa, vyšlo to. Vyšlo to, jasné, že to vyšlo. Neexistuje, že by veci nevychádzali, však, že on to chce trpezlivosť. Kalorická a sladká, s prepáčením, riť je tento koláč. Dobre, a navrch ešte potrvíme tie sušienky. Kľudne, ak máte niekto lepší recept na karamel, tak sem s tým. Náš utrapený chudáčik koláč. Natočím vám zajtra, vám poviem, ako to všetko dopadlo. Zajtra ráno ešte budem robiť tie osie hniezda a vidíme sa zajtra. Try to imagine a house that's not a home. Try to imagine a Christmas all alone. That's where I'll be since you left me. My tears could melt the snow. What can I do without you? To je ten figel. Môžeš takto pomedzi a na to, hej? Maličký.
Proces pečenia tohto jablkového koláča som radšej netočila, pretože to bolo tiež veľmi zaujímavé. Vyšiel krásne. Každoročná tradícia na Vianoce alebo Silvester sú škoricové osie hniezda. Boli, že vraj tiež úplne super, bože, voňali úplne perfektne. No a teraz trošku reality check. Ideme na týždeň k mojej rodine do Puchova, takže si viete predstaviť dvoch ľudí v diete. Za 2 mesiace do súťaže, keď berú fakt svoj celý byt a svoj celý život do iného mesta, iného miesta na týždeň. A to je len týždeň. Ako ono to je crazy, že máme toľko vecí. Jasné, že je tam jedlo, sú tam nejaké darčeky v taške, ale to sú také naše essentials v tej príprave, že to je crazy. Fakt, že to idem to ukázať. No. 3 tašky, jedlo po tréningu, lebo ešte ideme cvičiť. 1 kufor, 2 kufor, tréningová taška, tu sú darčeky, ja mám vzadu na chrbte ešte 1 tašku a to je všetko. Idete vo vlogu. Co? Žongluješ s tým? Musím ukázať, pretože Erik je úplný masterchef. Pozrite sa, ako vyzerá. Proste robíš biznis? Košely pečieš? Nie, ja robím silvestrovský program. Erik sa normálne hecol, lebo vymýšľame silvestrovské meny. A ešte vám nepoviem, čo mám v pláne, ale poviem vám iba to, že robí domáce lístkové cesto a to si myslím, že už vám musí dopnúť. Vlastne nemusí dopnúť, že z lístkového cesta sa robí veľa vecí. Že to je vianočné jedlo, ktoré chcem robiť. Vianočné jedlo na Silvestra. Lenže ja som sa rozhodol, že to budem robiť na Silvestra. A nebude to nič bezmesité. A ja som práve zbadala malého pavúka a snažím sa nepanikáriť. Dobre. Pozrite sa, aký je zadrbkaný. Joj. Ty koky, to naozaj asi vidia lístkové cesto. Ukáž? Dobre, a tie gate čo? Sme aktuálne 8 týždňov do súťaže. V nastavení sme už asi 6 týždňov nemenili nič, keďže telo reaguje, aj keď možno miestami nie tak, ako by som si predstavovala, ale každá príprava je iná. Na to, že máme 8 týždňov pred sebou ešte, tak za mňa super spot. 2-krát do týždňa mám 300 gramov sacharidov, kardio mám zatiaľ len 4-krát, tréningy 4-krát a asi to tak aj ostane. Uvidíme, čo z toho zíde tento rok. Hrozne si užívam celý ten proces, aj keď ten začiatok bol trošku kostrbatý. Yes, poďme naspäť. Tento celý vianočno-novoročný vlog, úplne že big vlog, totálne random, bude viac o jedle a o pečení a o varení ako o nejakej príprave. 2 dni do Silvestra. Erik už má vymyslené silvestrovské medy. Ja idem zajtra piecť, takže totálne vlog o jedení v príprave, teda jedení, no pečení a varení v príprave. Sekunda, zase mi skapíňa ruka. Že je to crazy, ako to letí a ako bude január a odlietame 26. februára, ľudia, proste 26. februára. Ak Pán Boh dá, všetko proste vidia a bude dobre, tak modlíme sa za to, aby to tak bolo a zatiaľ to všetko tak vychádza, že to bude dobre a zatiaľ to vychádza všetko dobre. Je to všetko on point. Hrozne sa tešíme. Dobre, druhá prestávka reklamná. Ak Pán Boh dá, budeme zdraví, tak 2026 bude jazda. Teraz máme pred sebou posledných 9 týždňov prípravy. To highlight súťaže nášho života asi, však? Pre mňa asi, hej. Možno aj pre teba. No určite. Je to ako keby iná show ako Olympia z môjho pohľadu, ale láka ma to viac ako Olympia samotná. Tá Olympia nastavila strašne vysoký level pre pretekára akože servisu. Ja som iba chcela ukázať, že pozrite sa na Erikové lícne kosti. To už sa úplne prepadáva, to už viete, že forma graduje. No. Ja som do tej prípravy išla už v takej kríze v úvodzovkách. Neviem to opísať, veď v tom vlogu som to opisovala, sorry, ale mozog už mi akoby nemozguje až tak. Všetko je to zaznamenané v tých vlogoch, preto ich točím a preto sú vlastne tam. Takže ak vás to zaujíma, pozrite si predošlý vlog. Ako sme boli v tom Birminghame, odkiaľ ešte vyjde video, pravdepodobne po tomto, čo akorát pozeráte. Ahoj!
On asi nechcel byť vo videu. Asi nechce byť tvoj kamoš. Tak teraz to bol gól. Ty kokos, ale tí psi sú prekliatí v mojom živote. Portugalsko, Puchov. Posing s Phoebe a tréning s Phoebe bol... Celý ten čas to Birminghame bol asi pre mňa takým zlomovým bodom, pretože som nasala strašne moc s tým, že ja Phoebe sledujem už strašne dlho. Hrozne mi sedí ako človek, ako športovec. Aj forma vyzerá lepšie, telo znova akoby ožilo a reaguje lepšie. Taký reminder aj možno pre vás, že netreba hneď vešať hlavu a byť iba konzistentný vo veciach. Ja som fakt do tej prípravy išla s tým, že som fakt bola akoby taká neštekaj. Moje telo sa potrebuje na začiatku prípravy vždycky akoby zobudiť, že wake up, treba robiť veci ďalej, konzistentne, trpezlivo a on príde raz zlom, príde. Ja by som vám ešte takto pri strihaní vlogu, na ktorý sa práve pozeráte, chcela na záver popriať všetkom to najlepšie do nového roku. Ďakujem vám za priazeň počas roku 2025. Hlavne to zdravie, pretože to je najdôležitejšie a všetko ostatné sa dá vybudovať a dá sa získať konštantnou, dlhodobou a trpezlivou prácou. Takže zdravíčko, pokoj na duši, zdravé, láskavé vzťahy medzi sebou. Vidíme sa neskôr.